taký hladný. Chcem jesť. Ale kde je tretí účastník? Je to tu. Ahoj, som robot. Poďme variť. Áno, urobím. Wow, robot pre mňa ešte nevaril. Zaujímavé. Chcem tortu. Super. Poďme Najprv na to. musíme vybrať tortu. No. Pozrime sa. Táto vyzerá dokonale. Potrebujem stojan na tortu. Skvelé. Zoberieme čokoládové sušienky a položíme ich na stojan. Teraz trochu krému. Veľa z toho a veľa vrstiev. Viac krému, aby to nebolo suché. Pokračujeme. Potrebujem strieborný čokoládový sirup. Pokrieme tým koláč. Vyzerá to neuveriteľne. Teraz prejdime k detailom. Ale počkaj. Musíme oceniť túto krásu. Potom potrebujeme oči. Len sa na ne pozri. Sú také roztomilé. Pripájame ich na plášť spolu s ďalšími detailmi. A šťastný úsmev. No, páči sa mi to. Kyle! To nie je všetko. Pripravil som tortové hrnčeky. Nabijeme ich elektrinou. Teraz ich vložím do torty. Tento robot zachytí signály. No. Hotovo. Šéf kuchár, a čo vy? Pusti robota, ale ja ti ukážem umenie varenia. Bohužiaľ, roboti to nechápu. Najprv mi... Zjedz nejaké Skittles, chlapče. Dis! A teraz to pripevním na tortu. Vrstva po vrstve, farba po farbe. A teraz Nutella. Nemôžem to otvoriť. Robot, môžeš mi pomôcť? Teraz vám ukážem iný druh auta. Samozrejme. Daj mi chvíľu a zbavím sa toho viečka. Tu je môj laserový pohľad. Zvládne všetko. Čo? Och, vďaka, robot. Odviedol si skvelú prácu. No, nalej Nutellu na koláč. Potrebujeme viac Nutelly. Každý ju miluje. Perfektné. Poďme sa do toho pustiť. Etiketu a nalepiť ju na vrch. Ako krásne. Pomôžem ti. Áno, šéf! Teraz som na rade ja. Moje bude oveľa lepšie. Používam modrý krém. Bude to veľmi populárna postava. Viete, kto to je? Počkajte chvíľu. Pripojme oči. Dovidenia. Perfekt. A čisté. Určite sušienky s čokoládovými kúskami. Všetko fungovalo. Ďakujem. Nemiloval som. Kto rozhádzal sušienky? Je to odpad. Špina. Musíme to naliehavo odstrániť. Zapínam svoju super schopnosť. Zbavíme sa omrviniek na stole. To je moja otázka. Ďakujem. Sakra! Wow. 4. Takže sme pripravení. Môj obľúbený. Zvlnenia vyzerajú skvelo. A máme tu lievance. Je Skúsme tento. Poď tu. To je Ringo. To nie je možné. Splachnutia. Chlapec. Obľúbený keksík. Poďme otočiť samotnú tort. Skúsme to znova. Wow, je to naozaj dobré. Múdre. Milujem to. Tučné. Múdre. Bob.
Robíš to skvele. Teraz chcem kurča. Som taký hladný. Zjem to celé. No, je to skvelé. Potrebujem jedno kura. Polievam ho chutnou omáčkou. A potieram to. Perfektné. Vloženie kurčaťa do rúry. No, ako... Hotovo? Ach, áno. Kurča je dokonale uvarené. Dopadlo to lepšie, než som si predstavoval. Teraz potrebujem zeleninu. Šéf kuchár, odstúp trochu. Skvelé! Potrebujem tieto dve cherry paradajky. Najprv krájam žltú. Pekne. Teraz potrebujem dosku. Vytlačím na ňu trošku horčice a kečupu. Ďalej, cherry paradajky. A chutné kurča. Abbott, hej! Môžeš mi prosím uvariť kurča? Samozrejme. Nebude to pre mňa ťažké. Poďme to osmažiť. Hej! Pripravený. Nie, je to celé spálené. To nie je dobré. Hej, pozri na toto kura. Aké hrozné. To sa nedá. A toto kura vymením s radosťou. Á! Hej, kde je kura? Je koniec? Ešte sme nemali dosť. Mám ďalšie kura. Ochutné. Skúsme to. Robíme len osvetlenie. Juj. Hurá! Víťazstvo je moje. Čo sa deje? Chcem zjesť koktajl. Bude to hotové. No, tu sú nejaké magické fľaše. Majú vo vnútri lahodný džús. Skvelé. Teraz pridám svoju tajnú ingredienciu. Už len zostáva všetko premiešať v šejkri. Triasť. Cítiš sa závratne? Skvelé. To znamená, že to môžeme otvoriť. Vkladanie jeho čelusti. Ozdobovanie s pomarančom. Mám tiež skvelý nápad. Použijem kopu rôznych sodoviek. Najprv zmiešame všetky tieto limonády dokopy a samozrejme kolu. Teraz pridáme Molíne obľúbené cukríky. Určite sa jej to bude páčiť. Náznak kyslosti. A mentosky. Poďme ich pridať viac. Paráda. Existuje hrozba. Toto musí byť zničené. Proces ničenia bol zahájený. Ďakujeme, Robin. Zachránil si nás, ale Neviem, čo sa urobíme so s mnou Molly? deje. Ona bude piť. Bežný kabát. Vyzerá dobre. Urobil som skutočné mlieko. Jake, stop. Znova, nalej to do pohára. Len sa na to pozri. Roztomile. Oh, yeah. Wow. Pekné. Sme hotoví. Wow, toľko rôznych koktajlov. To je super. Čo? Len kola? Vážne? No, skúsme to. Kola je vždy dobrá. Teraz tento túžiaci koktajl. Zaujímavé. No,
Chutí to veľmi zvláštne. Toto sa mi nepáči. No, ešte je tu miesto na ďalšie koktejly. Toľko chutí. Wow, toto je úžasné. Champion si určite víťaz. Oh, áno! To je ono! Ha! Robotik! Wow, to je lahodné. Aké je to chutné. Počkať, čo? Čo je to? To je obrovská veľkosť. Jej, a je to celé moje. No, Nate, myslím, že by si mal začať. Prečo sa mi smeješ? No tak, uvoľni sa. Dobre, nechám si pripraviť niečo na jedenie. Dobre, žartujem. Je to len čupa čups. To je skvelé. Ha. Teraz to namočme a vyskúšajme. O, áno, nový balón. Zábava. Nech je to akokoľvek. Pozri, s okuliarmi je to zábavnejšie. Skúsme to. Je to lahodné. Nemôžem prestať. Áno, tak dobre. Nafúkni balóna. Ups. Nie. Celá žuvačka je teraz na mne. Aké nepríjemné. Zach, prestaň sa smiať. Fuj. Fuj, musím si dať tieto okuliare dole. No tak, Zach, je to tvoja rada. Mám nápad. Čie sú to ruky? Hej, dám ti to teraz. No, poďme to skúsiť. To je lahodné. Žuť. Viac. Je to vlastne trochu ťažké. Tak dobré. Poďme to nafúknuť a hodiť. Ešte raz, ešte niekoľkokrát, áno. To je v poriadku, ale je to taká zábava. Žuť. Áno, nemôžem prestať ich žuť. Počkaj, ešte jeden a to je všetko? A ešte jeden. A teraz môžem nafúknuť najväčšiu bublinu zo všetkých. Ups, nie, myslím, že niečo sa pokazilo. Chlapci, je tu toľko žuvačky. Čo si to urobil, Zach? Sme tým všetci pokrytí. Taká malá porcia. Pozrime sa, čo tu máme. Hej, čo chceš? Zlez odtiaľto. Je to čokoláda. Mňam, je to čokoláda. Čo? Mňam, počkaj, čo? Čo chceš, Janice? Nie, ja som prvý. Taká malá porcia. Skúsme to. To je všetko? Naozaj? Nie. Je tam trochu na dne. Čo? Máš niečo na fúzoch. Ďakujem. Poďme to opraviť. Teraz máš niečo na brade. Nie. Ako to opravím? Teraz mám plnú čokoládovú bradu? Vážne. Prestaňte sa mi smiať, chlapci. Zach, je tvoj ťah. Dobre, fajn. Tak to skúsme. Použijeme paličky. Je to chutné. Ale čo ak... Mám nápad. Potrebujem použiť trochu mlieka a teraz trochu smotaný. Áno. Tak, poďme to skúsiť teraz. Chutné. Mňam. Také dobré. Ups. Mal by si vidieť svoju tvár. Čo? Áno, má pravdu. No, teraz je rad na mne. Aké je to chutné. S paličkami to bude trvať dlho, ale je to tak dobré.
Myslím, že je oveľa pohodlnejšie a rýchlejšie použiť ruky. Áno, teraz si môžem pochutnať na týchto čokoládových rezancoch. Och, ako prestať? Neviem, pretože nechcem. Áno, a je toho viac. Tak dobre. Áno. Nate, kde si? Som v poriadku, je vtipný, takže zdvihnime ruky. Nedosiahnem. Mám na hlave nejaké rezance. No tak, chlapci, môžete mi pomôcť? Dobre, pomôžem. Tu máš. Vďaka, Janice. Si úžasná. Takže, ty si Nate? Oj, No máš pravdu, ale ja mám len jednu vec. Ty máš celú obrovskú porciu. Nehľaď na mňa, pozri sa na Janice. Áno, si v kyslej bombe? No tak, idem začať. Mám len jednu cukríku. Nie je to také strašidelné. Nechám si ju priamo do úst. Nie, nemal som pravdu. Je to také kyslé. No tak, prestaň sa mi smiať. Máš väčšiu porciu však? Čo, Nate? Idem. Nemyslím si, že toto je... Áno, máš pravdu. Jeden cukrík neublíži. Nie. Moja tvár sa krčí. Dobre, ešte jeden. Nie, naozaj nechcem. Viete čo? Mám nápad. Jednoducho to všetko vysypem na stôl. A teraz použijem kladivo, aby som to všetko rozdrvil. Presne tak. To je oveľa lepšie. Teraz mám prášok. Teraz môžem skúsiť malú porciu. Nefunguje to v môj prospech. Myslel som si, že čím menšia porcia, tým to bude lepšie. Nie, ale trvá to tak dlho. Nate, no tak zjedz to všetko. Si hotový? Vážne? Proste ťa nakrmím. Nie, Janice, prosím. Prečo to robíš? Nie. Toto je tak bolestivé. Ale teraz si skončil. Prečo si taký šťastný? Máš celý vedro toho. Máš pravdu. Nechaj ma skúsiť jeden kúsok. No, myslím, že to zvládnem. Asi po jednej hrsti. Nie. Pokračujme. No tak, Janice, ty to dokážeš. Môžeme ti pomôcť. Nepotrebujem žiadnu pomoc. Som silná. dokážem to. Pomôž mi. Niekto pomôžte. Čo je s ňou? Nevieme, ako pomôcť. Taká malá porcia, ale som vlastne rád, pretože sú super pálivé. Zach, nezávidíme ti. Nie, chcem len utekať. Je to smiešne. Čomu sa smeješ? Bola si prvá. Kto to skúsil? No, dobre. Mám len malý kúsok, takže si nemyslím, že je to také strašidelné. Super pálivé. Super pálivé v mojich ústach. Prečo si to dal? Dobre, nechaj tak. Som na rade. Myslím, že skúsiť niekoľko čipsov naraz by mohlo byť lepšie. Nie, nie. Pýcham oheň ako drak. Je to z prostrednej časti. Myslím, že tu mám hasiaci prístroj. Ďakujem, Nate. Naozaj to pomohlo. Počkaj! Ak sa ti to stalo z tej strednej časti, čo sa stane mne z tejto obrovskej? Nie. Môžem to jednoducho zavrieť len tak a skryť sa? Počkaj, čo sa deje? Prečo je balík? Prečo sa zväčšuje?
čo chcem! To je správne! Medovú žele! No, vážený, môžete začať. Chcem urobiť žele so psím jedlom! Zlato, chceš sa hrať s loptou, zatiaľ čo babka varí? Výborne! Pozrime sa, čo Charlie pripravil. Uf, to je nechutné. Toto odstránime. Nepáči sa mi to. Už som predtým pripravil a varil psie kosti, ale je to jedlé a pre ľudí. Voní to neuveriteľne. Dáme to do škatulky na psie krmivo. Tu je loptička späť. Charlie, prestaň. Nechaj ma začať variť, miláčik. Najprv si vezmeme fľašu. Musíme do nej naliať psie jedlo. Vidíš, Charlie? Mám, čo si chcel. Super! Teraz nalejme med do fľaše. Potrebujeme tu veľa medu. Čím viac medu, tým chutnejšie to bude. Výborne, miláčik! Daj mi fľašku, niečo pridám. Samozrejme, chcem pridať malinový džem. Urobila som ho sama. 1 lyžica stačí. Zatvorenie veka. Už stačí len zamraziť. Och, Charlie, je to nebezpečné. Babička to spraví. Potrebuješ kravatu a šál. Nechcem, aby si ochorel. Dobre. Poďme začať. Píp, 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 píp. Ona... Čože? Už si hotová? Ó, starka, môj nos? Hej, čo sa stalo? Analyzujem všetko. Aha, pozri na to. Vieš, čo robiť? Dohodnuté. Nie je to možné. Král Shelly. Sme kamarát. Wow! Wow! To je úžasné. Čo použijeme ako náplň? Pozri, čo som našiel. Chcem vyrobiť žele s drôtmi. Nie. Namiesto toho použijeme nejaký džem. Poďme. Dobre, nechajte ma dať džem do fľaše. Tak, hotovo. Poďme sa pozrieť, čo sa stane. Ako je to chutné. Roboty, môžete zmraziť náš džem? Samozrejme. Aký silný mraziaci lúč. Hotovo. To vyzerá dobre. Roztomilé keksíkové kostičky. Och, marmeláda. Začnime. Ochutnáme? To je lahodné. Teraz skúsme druhý džem. Jej! Nie je to zlé! Nie je to zlé! Tieto koláčiky sa mi naozaj páčia! Víťazstvo určite patrí babke! Ja nie som Farley! Jasné! Hej! Ach nie! Čo sa deje? Teraz mám dieru v hlave! Ups. Ups. Nemusel si to robiť. Hej! Toto ti neodpustím! Preboha! Čože? Nie, už viem, čo chcem. Koktajl. Zaujímavé! Ten Quentin, čo si kačka, straší môjho Charlieho! Wow, Roblox! Priniesol si toľko dobrôt! Poďme variť! Máme tu všetko, čo potrebujeme. Samozrejme, budem potrebovať Sprite. Nalejem to sem. Teraz cukrík Toxic Waste. A kyslý prášok. Tentokrát musíme vyhrať. Nejaký kyslý gel. Má jablkovú príchuť. A kyslý sprej. Quentin, chceš to skúsiť? Uf, roboti.
Dobre, tu je špeciálny termoskán. Aká noc! Možno nie je nič zdravé v tomto koktajli. Ukážeme vám, ako variť, Charlie. Poďme na to. Pripravujem čokoládovú bombu. Pripravené. Ty si ale skvelý chlapec. Poďme ozdobiť našu čokoládovú bombu. Pozri sa na tú psíkovskú tvár. Vyzerá to tak roztomilo. Charlie, kam ideš? O, čo to je? Handra, na čo ju potrebujem? Charlie, nebehaj okolo stola. Dobrý deň, pán. Je to zlý deň. Tvoj pes mi zničil nohavice. Charlie, prečo si to urobil? Prepáč. Tu máš $100. Budem to potrebovať. A tu je tvoje mlieko. Ďakujem. Takže, Charlie, teraz máme mlieko. Nalievame ho do šálok. Môžeme ho podávať. Fíha, to je kreatívne. Chcem začať s týmito rozkošnými čokoládovými psíkmi. Vyzerá to pekne. Toto dáme do mlieka. Do prdele! Čokoládové Bolo toho marshmallow. viac? Skvelé! Poďme to vyskúšať. Vynikajúce. Teraz vyskúšajme ďalšieho psíka. Wow, rúžová horúca čokoláda a Je biela... to ako... Neuveriteľné. Šialene chutné. Wow, toto vyzerá nezvyčajne. Otváranie a skúšanie. Wow! Kyslé hrachy! Wow! Tento koktail ma nabudil! Chcem tancovať! Frobo, tancujeme? Poďme spoločnými silami. Nemôžem prestať! Grr! Frollo a Plankton sú víťazi! Čože? Paráda! Super! Wow. No, tento raz mi priprav. Sandwich! Sú pôsobivé. Nechaj to tak. Oslík! Kost pre psa! Charlie. Vidíš? Zasa o tom hovoríš. Babička si všetko urobí sama. Som Charlie. Milujem kosti pre psov. Potrebujem hrianku. Ale potom ukladáme všetky ingrediencie, ako sú listy šalátu a paradajky s vyprážanou slaninou. Pozri na to! Prečo sa... to požiar! Sír, ktorý je na vrchole vyprážaného vajíčka, nám práve taje. Úžasné! Zakrývame to druhým toastom. Perfekt. No, čo to ten kuchár robí? Super recept. Pokoj! Skvelé! Je zaneprázdnený. Musíme ozdobiť sendvič tak, aby šéf-kuchár nezistil, že ho pripravil Charlie. Čo? Gramatická zmena nasledovala. S? Kde je Charlie? Možno je to moja predstavivosť? Aj keď počkaj, zdá sa, že to je predsa len Charlie. Musím viac oddychovať. Takmer si bol chytený, Charlie. Čo to robíte? Wow, Roblox! Čo to? Ukážem ti, čo robiť. Najprv dáme syr na sendvič. Teraz potrebujeme... pepperoni! Potom poďme jesť donúci. Sú také krásne. A sušienky s čokoládou. Velas! Čokoláda! Žuvačka!
Nezabudnime na zeleninu. Vieš čo? Sme pripravení. Šéf kuchár, môžeš to vyskúšať? Jej, nezvyčajné sendviče. Chcem začať s týmto obrovským. Nikdy som nič podobné nevidel. Vyzerá to láhodne, ale... Čo je vo vnútri? Je to také čudné. Žuvačka, to nebude stačiť. Pozrime sa, čo pripravila babička a Charlie. Ó, aké krásne. To je určite Charlieho nápad. Chutné. Tento sendvič mi roztopil srdce. Ste víťazi. Hurá! Víťazstvo je naše. Quentin, Najprv namalujem svoj dom na rúžovo. Správne! Potrebujem na to vhodný oblek. Aký odtieň by som mala zvoliť? Nech je to svetlo-rúžová. Je to ideálne pre strechu. A pre samotný dom. Wow, toto je také pekné. Ideme ďalej. Je čas pridať pár detailov pre úplnú radosť. Vezmem svietiacu tyčinku. A teraz trblietky. Aký pôvab. Počkajte! Tu som! No, poďme ďalej. Pozrite na túto krásnu kožušinu. Je ideálna pre môj dom. A čo tak pridať nejaké balóny? Wow. Hej, Wednesday. Ako sa ti páči môj dom? Priveľa farby. Je čas, aby som svojmu dizajnu dodala trochu iskry. Nech sa moja stavba začne! Preboha! Wednesday, si v poriadku? Ako vždy. Prosím, som v poriadku. Teraz je môj dom natretý na čierno. Je čas pridať nejaké detaily. Zombie. Prikazujem vám, vstaňte z mŕtvych a pomôžte mi ozdobiť môj dom. Dobrý deň, madam. Poďme urobiť všetko. Je to krásne. Jasné. Ja sa premieňam. To je celkom zábava. Niekoľko detailov. Pozri na túto truhlu. Urobíme niečo super zábavné. Wow. Ako sa ti páči strecha teraz? Je to úžasný dizajn. Niektoré kosti na stenách. Kostrá. Pozri na tú lebku. Myslím, že je to perfektné pre Wednesday. Tak, slečna, je všetko v poriadku? Nie zlé. Tak, tu je sľúbená odmena. Ďakujem, pani. Zaslúžite si to. Prajem príjemné sny a viac nočných môr. Nie je to pravda, Raven? Vylez na strechu a stráž môj strašidelný hrad. Pozor! Naliehavé správy. Máme nových susedov. Ahoj, ja som Barbie. Jej nový dom rozjasňuje našu štvrť. Nebudete tomu veriť, ale to najtemnejšie a najdesivejšie miesto je len náskok odtiaľto. Toto je Wednesday. Malý úsmev pre živý prenos. Odložte kameru. Filmovanie je zakázané. Je čas postarať sa o moju záhradu. No, začnem s týmto stromom. Potreboval by nový účes. Do tvaru čo? Samozrejme. Teraz je čas ho poliať. Chcem, aby sa na tomto strome objavili kvety.
Wow. Teraz potrebujeme Na vytvoriť cestu. novinky. Čo sa tam deje? Tak, moja cesta je už hotová. Môžem si obliecť svoje obľúbené šaty a chvíľu relaxovať na trávniku s koktejlom v ruke. Čo povieš na stredu? Na to sa nemôžem pozerať. Nebude žiadne... Veci a To je milí. podľa mňa. Nič lepšie ako nenásytnosť. Navždy sú pre mňa živí. A samozrejme, červený koberec slávy a lebiek pre Tantera. Toto vyzerá úplne perfektne. Super. Zaujímalo by ma, čo teraz Wednesday robí. Toto je také čudné! Nemali by sme sa pozerať Môj tajne. hrad Je plný duchov. Pre cudzincov tu nie je miesto. No ver. Počkaj. Čo tak nová dláždica do domu? Jazzboard téma. Strašidelný obrázok s pavučinami a viac netopierov. V mojom dome nie je dosť čiernych mušlí pre moju skvelú zbierku. No. Oveľa lepšie. Perfektné. Milujem všetko, čo mám vo svojom dome. Vďaka, kámo. Ale tvoj ružičkový kvet nepotrebujem. Máš sa mi páčiť oveľa viac. Tvoje končatiny sú skvelý stôl a tvoj hrudník použijem ako lampu. A pitporkútik pre vec. Bude nadšené. Všetko je tu. Pozri sa na to. Ty si módna ikona. Vyzerá to celkom pekne. Dobre, poďme ďalej. Vlastne potrebujem tvoju pomoc. Neboj sa. To nebolí. A je to... Steny teraz vyzerajú oveľa lepšie. Skvelá práca. Trochu pavučiny. Dajme ich aj na steny. Daj. Chcem tiež ozdobiť steny, ale spravím to po svojom. Mekučko, pozri na tie mekučké srdcia. Wow! A meký koberec na podlahu. Teraz sa tu môžem odpočinúť. Aj Potrebujem aj stolík na svoje kozmetické prípravky. Som tu, aby som obdivovala svoj vlastný odraz. Mám veľa make-upu. Všetko zariadím. Pekne. Som nádherná. A čo poličky? Uložím na ne svoje obľúbené veci. Kvety do kabelky, moju obľúbenú fotku. A korunu, samozrejme, tá mi tak pristane. A ja na boku. Ahojte, priatelia. Ako sa máte? Čo je to? Pozvánka na party od Barbie? Ľudia vždy prichádzajú na návštevu s darčekmi. Prinesiem jej moje špeciálne jedlo. Marmeládovú zmrzlinu. Syrop. Nezlé. Mňam. Ahojte, priatelia. Zabite ich.
Čo tak niečo na zahryznutie? Tieto nie sú zadarmo. Ja chcem len jedlo. Skúsim to. Ďakujem. Wednesday. To je naozaj chutné. Ďakujem veľmi Dáš pekne. si čaj? Bez vody? No, čože? Dobre. To je úžasné! Nie je tu nič. Čože? To je úžasné. A teraz selfie. Úsmev. Hurá! Je to skvelá party. Jill, Grace a Janice sa zúčastňujú kuchárskej výzvy. Aká je prvá úloha, Tyler? Ahoj, chcem krásnu tortu na začiatok. Skvelé, aha. Ach, vnúk, urobíme to. No, bude to skvelé a viem, kde začať. Vezmem šľahačku a rozotriem ju na tortu. Presne tak. Čo by som mal pridať? To je ono. Pridám Skittles, urobím to isté s ďalšou vrstvou a tak ďalej. Jednu po druhej. A opakuj to celé znova. No, skúsme trochu krému. Je taký lahodný. Mám si vziať ďalší kúsok? Nie, nemôžem. Alebo by som mal? Nie. Dobre, len si kúsnem. Ešte trochu. Také chutné. Fuj, použijem tvar tenisky a budem musieť tortu podľa toho vyrezať. Hotovo. Teraz dám na vrch trochu snehobielej šľahačky, aby som vyrovnal tvar. Presne tak. A pomocou špachtle je to dokonalé. Pozri sa na tú tenisku. Je takmer hotová. Teraz už len musím pridať nejaké jedlé detaily. Ozdobiť ju. Práve tu. A Tylerova dokonalá torta je pripravená. Presne tak, je to hotové. Aha. Wow. Je to krásne. Neruš ma. Wow, ty si taký dôležitý, alebo niečo také. No, jablko, to je, čo chcem. Nechaj ma to položiť sem. Dajme si bobulu na hlavu a som skutočný umelec. O pár minút je tvar jablka s koláčou hotový. Skvelé. Vezmem si čokoládu a ozbrojím sa horákom. Nebezpečná vec, ale vyzerá to tak krásne, keď roztápa čokoládu. Krásne sa rozlieva po celom koláči. Mám ruky v poleve. Skúsme to. Také chutné. Ako je to možné? Aká lahodná vec. Môžem si oblizovať prsty. Čo sa deje? Babka a šéf-kuchár sú už pripravení a ja som zjedol veľa koláča a to sa nestane. Nie. Kde je môj veľký pohár Nutelly? Nechám túto Nutella pastu naliať na zvyšok torty. Bude to skvelé. Ešte trochu a viac. Myslím, že to bude celkom dosť. Aké smiešné oči. A teraz pridám úsmev a tu máme emoji. Hovienkové emoji. Vyzerá to super však. Tyler, je čas to vyskúšať. Dobrú chuť. Wow, začnem s tortou v tvare tenisky. Aké zaujímavé. Čo je vo vnútri? Wow, farebné uši. Skúsme to. Je to vynikajúce. Som nadšený. Čo je ďalej? Počítacia hra a vezmem si jablko. Wow, aj to je farebné. Plátky sú tak lákavé. A tak chutné. Aký vtipný tvar torty. Pozri sa na to, pop emoji. Joho, áno. Tento koláč je tiež chutný. Som plný. Čo by som si mal vybrať, ani neviem. Páčia sa mi všetky. Všetci vyhrávate. Aká radosť.
Jej, čo Tyler vymyslel? Len sekundu. Hotovo. Kakao s marshmallows? Skvelé. Takže si beriem Nutellu a lyžica ma láka. Vezmem si trochu. Je to také chutné a také sladké. Prečo to robí? Vezmem trochu kaká a mlieka. Zohrejem to v hrnci a preosejem kakao cez sitko, aby som sa vyhla hrudkám. Áno, presne tak. Kým sa kakao varí, začnem pliesť. Vytvorila som tu krásny kúsok. Je to úplne úžasné? Ach, áno. Pozri na to. Také roztomilé. Kakao už zovrelo. Som taká rada, že som to stihla dokončiť včas. Vezmem si hrnček a oblečiem ho do tohto krásneho kúsku a pripevním k ručke slučkou. Teraz nalejeme kakao a pridáme perníkové sušienky, samozrejme. Nezabudnem na marshmallows návrh. Také otrepané. Vezmem čokoládové pyramídy a pridám ich do mlieka. Kým sa to zohrieva, vezmem si sirup a ozdobím ním pohár. Áno, servírovanie je tiež dôležité. Teraz vezmem mixer na mlieko. And this, sir, yes, sir. Zmienam tento krásny sirup, aby som dostala vzor vo vnútri pohára. Tak krásne. Teraz pridajme hotové kakao. Perfektné. A je čas ozdobiť cukríkmi. Presne tak. Je to perfektné a tak chutné. Aká chutná Nutella. Je to už koniec, čo mám robiť? No, pridám mlieko priamo do pohára s čokoládovou nátierkou. Potrebujem to dôkladne pretrepať, aby sa zvyšná nátierka zmiešala s mliekom. Presne tak. Jej. Hurá. A teraz to otvoríme. A navrch pridám marshmallows. A čím viac, tým lepšie. Wow. Úžasné. Wow! A cukrová vata vedľa toho. Hotovo. Kakao so šľahačkovými sladkosťami. Áno, áno, dievčatá. Tyler, je čas na ochutnávku. Wow, wow, wow. A kde začať? No, kakao v pohári Nutelly vyzerá zaujímavo. A chutí to dobre! Mňam chutné marshmallows. Ďalej na zozname perníkové sušienky. Sú vynikajúce. Mňam. A kakao. Áno. Babička, je to veľmi pekné, páči sa mi to, wow, je to tak lákavé a je toho tak veľa, kakao je neuveriteľné. A teraz sa pozri na všetky tieto cukríky. A cukrová vata tiež? Áno, vyskúšam všetko. Marshmallows, lízanky, cukríky. Určite si vyberiem tento nápoj. Áno. Šéf kuchár, vyhrali ste. O tom som nepochyboval. Ďakujem. Čo je v tomto kole? Teraz chcem hranolky. Je to jednoduché ako facka. Hodím zemiaky dovnútra a pripravím katanu. Aha. Krájam zemiaky na plátky silou svojej mysle. Perfektné. A ešte jedno. Teraz vezmem hrniec a hodím hlavný ingredienciu do vody. No, je to takmer hotové. Aha. A zvyšok vody nalejem do mixéra. Teraz zvýšte výkon a potom pridajte múku. Presne tak, pretože robíme zemiakové cesto. Poďme to všetko zmiešať. Teraz to potrebujem rozvalkať pomocou valčeka.
presne tak. Teraz vyrežeme kruhy pomocou tejto formy a pridáme im tváre pomocou lyžice a oči pomocou tejto trubičky. Perfektné. Teraz odstránime prebytočné cesto. Čo to bolo? Och, prepáč, babka. Neurobil som to naschvál. Teraz hádžem svoje zemiakové bábiky emoji do fritézy. Ukladám ich sem a teraz na tanier. Pridávam kečup a to je skvelé. Och, čo to je? Tuk? Och, ako sa to stalo? Vezmem škrabku na zeleninu a urýchlim proces pomocou nástroja. Och, bolo to tak rýchle. Teraz rýchlo tvarujem zemiaky a dávam ich do panvice, presne tak. Perfektné. Nechajte ich variť a teraz ich položte na tanier. Teraz pridám paradajkový kečup, cety a pár ďalších omáčok. Tiež presne tak. Teraz trochu majonézy. A horčica. A z tejto zemiaky urobím ruky. A tu je človek. Všetci sú pripravení. Čím by som mal začať? Vezmem olej a au. To bolo priveľa. To tu nie je potrebné. Pridám zemiaky. Ach nie, vezmi kryt. Teraz to horí! Och nie! Vypadni odtiaľto! Och, nie. Neboj sa, vnúčka. Tu máš nejaké gumové hranolky. Nechám si to ochutnať. Je to vynikajúce. Pridám navrch trochu karamelového sirupu. Presne takto. Aké krásne. Tyler, všetci na teba čakáme. Dobrú chuť. Nech sa páči. Och, je tu toľko na výber. Skúsim babkyne zemiaky. No, sú priemerné, zvláštne. A teraz emotikony. Áno, to je lahodné. Čo je to? Super. To sa naťahuje. A tak chutné. Neuveriteľné. Páči sa mi Jillina verzia. Jej, vyhral som. Juchu. A tu je moja obľúbená škola. No, tu sme. Aká nočná mora. Šváby. Všetko je rozbité. Čo tu budeme robiť? Odporné. Zaplavili všetky matrace. Nechcem tu žiť. Vyzerá to, ako by po mojom stole liezol obrovský šváb. Viem, čo robiť. Vyhodím všetky staré a objednám nový nábytok. Budem mať novú izbu takto. Presne tak. Urobím si cool izbu. Pozri. Ako jasné. Osliepuje ma to. Držte svoj farebný priestor ďalej. Ja si vytvorím jeden. Takto. Trochu pochmúrne. Sakra, zatvor to. Je to... Kúpim. Niekto zvoní pri dverách. Otvorím to. Určite je to moja objednávka. Prosím, poďte ďalej. Moje police. Dobrý deň. Poďte sem. Som taká šťastná. Aké krásne police na svetlo. Koľko vecí sa zmestí. Posteľ je pripravená pre mademoiselle. Hráčky boli tiež umiestnené. Nemohol som prejsť cez túto škatulu. Záverečné úpravy. A je to. Ostáva oboje, ryba aj portréty. Teraz je to pripravené. Vangúše na posteli. Super! Ďakujem! Dovidenia! Ste úžasní majstri. Nie, toto je naozaj moja krásna izba. Áno, som šťastný. Už prestaň! Som vo svete. Farba nie je dobrá. Vyžehlím sa lepiacou páskou. A všetko urobím sám. Musíme vyznačiť územie. Čo je to? Neprichádzaj na moje územie. Slepica, prines mi krabicu. Ponáhľaj sa. Máme veľa práce. Nakoniec.
Odstraňte veko. Tak, čo tu máme? Skvelé. Tabule. Čo potrebuješ? Čo robí ona? Zatiaľ to hodím sem, ale toto potrebujem. Kent, vlezi do škatule a vezmi vrtačku. Teraz všetko prevrtám. Tento bude stačiť. Kolečko a ešte jedno. To je všetko. Som naozaj majster. Posteľ je pripravená. Daj mi celý stavebný sponkovač. Teraz idem spraviť baldachín na posteľ. Bude to trvať pár minút. Skvelé. Teraz dekorácie. Vezmem kartonové listy a prilepím ich na stenu. Tam. Budem mať čierne svetlo. Pripevním ho aj na stenu. Pant. Poď sem. Poďme. Čo tam robíš? Uviazol si? Pant. Musíme ťa odtiaľ dostať von. Dobre, zvládnem to sám. Vezmem toto a pripevním to na základ mojej pochmúrnej steny. Tak, mäkká stena. Posledný kus. Ale niečo očividne chýba. Čo? Ruka? Myslíš dobre, ruka. Máš pravdu. Potrebujem sprejovú farbu. Bude to nádherné. Pomôž mi namalovať stenu a urobme všetko čierne. Posím sa ďalej. Svie oblaky dýhajú mesiac. Zaslony. Nádherné. Aké desivé! Trochu dekorácie, krásna čierna vec a zemegula. A sem zavesím svoju ponurú hojdačku. Dobre, priatelia. No, som šťastný. Čo? Hrozné zvuky. Neviem počuť hudbu. Musíme vidieť. Hrá to. Potom si zoberiem gulu a mikrofón. Krásny rúžový mikrofón. Zaspievam svoju obľúbenú pieseň. Teraz všetko pripravím a... Tak hlučné. Čo tam je? Viem, ako eliminovať rušenie. Čo? To sa mi páči. Čo sa deje? Idem tancovať môj obľúbený tanec. Očaruj ma raz. Takže to je ten dôvod? Nuž, nič ma Počkať nezastaví. Čo? Prečo je tak svetlo? Sklamanie. To je Ruka. všetko. Niečo sa musí spraviť. Čo? Hej! Nie, nedotýkaj sa páky! Nedovolím ti to! Pusti to, ruka! Nechaj ho na pokoji. Fuj, spadlo to do akvária, ono sa utopí. Čo sa s tým stane? Berry, to v pohode. Som za tebou! No, čo je to? Prestaň panikáriť. Neutopilo sa to. Teraz to pustím. To je všetko. Som rád, že Hannah je v poriadku. Zmokol som si ruky. Aká skvelá Rubiková kocka. Podarilo sa mi to, kamarát. Chcem niečo zjesť. Myslím, že si objednám nejaké chutné jedlo. Dobre. Perfektné. Budem tu čoskoro, ale medzi tým. Už sme to priniesli. La. Tak, moja objednávka. Ahoj. Poď ku mne, prosím. Položte moju chladničku sem. Ďakujem. Dovidenia. Čo sa tu deje? Také zaujímavé. Taká super ružová farba. Wow. To je všetko, čo som objednal. Úžasné marmelády a teraz si ich idem vychutnať. Také chutné, sladké. Skvelé! Ach, aj ja som hladný. Ruka, potrebujem jesť. Prines mi niečo. Čo tam nesieš? Čo je toto, ruka? Dúfam, že je to paradajkový džús. Nie je to zlé? Nie je to zlé. Také chutné, trpké a pikantné. Ľad. Presne to, čo potrebujem. Výborne. Šťavnaté. Olovnaté oči sú akurát.
Myslím, že to zahrá. A je to... Veľmi pochmúrnym spôsobom. Pozri! Čože? Ja som myslel... Mám rád oči. Dokončil som tieto a vezmem si tvoje. Hej, viem, že ma desíš. Urobil som si z teba žart. Dobre, to je v poriadku. Mimochodom, nie je to smiešne. Wow. Teraz mám všetko na diskotéku. Disco gula je super. Budem tancovať až do rána. Dáva toľko svetla. No, zavesím to tu vonku. Len ovce. Toto je moja krásna lampa. Dám ju sem a nejaké svetla, zapnem A mám ju. super diskotéku. Ahojte, priatelia! Mám nové veci doma. Pozrite, čo som priniesol. Príďte na moju party. Bavte sa. O, dvere. Bežím. Moji priatelia už prišli. Pozri, aké je to tu super. Poďme si spraviť selfie. O, mám tu kryštálovú gulu. Môžeš tancovať. Super. Poďme dať fotku na sociálne siete. Skutočná party tancuje sa do umoru. Čo sa tam deje? Je to strašidelné. Ale poďme sa na to pozrieť. Čo nás tam čaká? Ešte pár krokov a... Čo potrebuješ? Je to duch! Poďme preč! Áno. Radšej zostanem vo svojej izbe. Prepáčte, že obťažujem. Mám zrkadlo a super rúžový rúž. Idem sa nalíčiť. Áno, teraz som oveľa krajšia. A čo robíš ty? Píšeš fingerboard? Aký si rozkošný. Och, si zranený? Ideš domov? Musím dokončiť svoju novelu do termínu. Už toho veľa nezostáva. Pár ďalších kapitol a môžeš ich poslať vydavateľovi. Dajte zo mňa ruky. Čo potrebuješ? Poď, pozriem sa. Nie, Hunt. Teraz nemám čas. Nechaj ma na pokoji. Choď sa prejsť. Aký chladný, jasný zvuk. Dobre. Čo je tam? Ó, ruka! Čo sa stalo? To je? Hau, ruka! Moje vlas! Čo sa tam deje? No, neustále ma niečo rozptyľuje. Zase tieto žartíky, Hunt? Musíme to zastaviť. Poď sem. Teraz ťa zavrieme do klietky za tvoje správanie. Nemôžeš to urobiť. Odporuješ? Poď. Stačilo. Budeš tu sedieť, až kým sa nezlepšíš. Nenechaj to utiecť. Prosím, je to všetko. také pekné. Je mi ho ľúto. Vidíte? Poď sem, Johnny. Ku mne. Pustím ťa von. Vyzerá to už nie dobre. Súhlasíš? Áno, veľmi pekne ďakujem. Perfektné. Som v poriadku. Daj mi pokoj. Si taký dobrý. Ďakujem. Ahojte všetci. Dnes chcem, aby ste pripravili čokoládu. Dobre, Hannah, poďme súťažiť v tej výzve. Aké chutné pistácie. Oh, áno. Mám nápad. Šéf kuchár, potrebujem tvoju silnú ruku. Skvelé. Perfektné. Teraz najprv rozmixujem pistácie v mixéri. A potom je cesto kataípy už na panvici. Skvelé. A zostáva pridať pistáciovú pastu do zmesi. Perfektné. Teraz všetko dobre premiešaj. Och, vôňa je veľmi lákavej. Áno. Šéf kuchár, nenechaj sa rozptýliť. Ó, áno, dobre. Vezmem tento koláč a natriem ho lahodným krémom. Potom pridám ďalšiu vrstvu, kým nebude koláč hotový. Haha, všetko je také krivé. A ešte si ani nezačal.
No, vlastne som v procese. Len nalejem čokoládu a vanilkovú nutelu do waflovača. Všetko sa pripraví samo. Sledujte a učte sa. Robíš si zo mňa srandu? Dobre, fajn. Ani to nevyzerá ako wafla. Už si uhladzujem svoj koláč s čokoládou. A zostáva len ozdobiť a pridať detaily. Vojla, môj čokoládový netvor je pripravený. Aká krása! A pridávam pistáciovú pastu do ružových fóriem na polevu. Urobím srdiečka ako dubajská čokoláda. Vyrobené s láskou od tvojej babičke. Trochu posypať a je hotovo. Čo je to za vôňu? Chutné? Áno. Nie. Aká nočná mora. Moje Nutella wafle sú spálené. Úplne som na ne zabudol. Ako ich môžem zachrániť? Aha, to je ono. Možno môžem pridať čokoládový sirup a jahodový sirup a všetko bude v poriadku. S nimi budú wafle určite chutiť lepšie. Myslím, že je to v poriadku. Čo môžem teraz urobiť? Vážne? Dobre. Miláčik, skús to. No, je toho toľko. Srdcia, čokoládová torta a sú to wafle? Fuj, ani ich nechcem skúsiť. Určite nie. Aký lákavý koláč. Áno, je to tak chutné. Mňam. Jednoducho to milujem. A pozri sa na tieto srdiečka. Nechaj ma ich tiež vyskúšať. Wow, sú s pistáciovou pastou. Milujem to, babka. Víťazstvo je tvoje. Ďakujem ti, moja milovaná vnúčka. Tento raz chcem Skúsme ju prekvapiť. Čo by som mal vymyslieť? To je pravda. Zelenina. Nakrájam brokolicu, potom nejakú mrkvu, potom je na rade citrón. Malte a zdravé, perfektne. Vezmem si kúsok pre seba. Je to kyslé. Dobre. To bolo veľmi osviežujúce. No, môžem pridať aj červenú cibuľu. Dúfam, že nebudem plakať. Chlapci, ste takí vtipní. No, všetky zdravé ingrediencie sú pripravené. Teraz vezmime špagety podľa farieb a pripravme veľmi chutné cestoviny. Pozri sa na tieto farebné cestovená. Wow, nie zlé, babka. Áno, máš pravdu. Čo je to? Tát, zase sa príliš hráš. Máš nejaké nápady na jedlo? Nie, vlastne nie. Ale myslím, že mám nápad. Áno, najprv oddelím Skittles podľa farby. Presne tak. A potom urobím dúhu. Pozri. Milujem to. Ale mám ďalší nápad. Áno, vypijem všetku kolu, pretože potrebujem tú fľašu. Vyprázdnil som ju. Ups, prepáč. Teraz potrebujem naliať všetky cukríky do tejto fľaše podľa farby. Farby dúhy. No, trochu krivé, ale to je v poriadku. Teraz zelená. Neurobil som to tak dobre, ale to je v poriadku. A teraz, samozrejme, musím pridať trochu medu. Aby všetky cukríky boli plné tohto medu. A potom dostanem medové želé. Áno, perfektné. Aby moja dúha zamrzla, použijem tento sprej. Tu je perfektné. Dobrá práca, Ted. Dobrá práca. Prepáč, babka, neurobil som to na schvál.
taká zima. Och, dobroty. Čo si to urobil, Ted? Wow, dobré. Upokoj sa a emócie sú užitočné pri miesení cesta. Skvelé. Len sa pozri na tieto farby. Perfektná farba, perfektné guličky, perfektná konzistencia. Teraz urobme dokonalý okrúhly donut a osmažme ho v oleji. Ani si neviem predstaviť, aké to bude chutné. Perfektné. Teraz to rozrežem na polovicu a v strede bude krásny krém s posypkou. Zakrýme to a je to hotové. Hanna, všetko je pre teba. Oh, wow! Dúhové Skittles, jasný donut a cestoviny. Vyskúšam túto žltú s citrónom. Bude to kyslé? Je to kyslé. Och, nie! Babi, to som nechcel! Fuj! A uprostred je krásny donut. Také chutné. Milujem to. A na konci som nechal dúhu zo Skittles. Môžeš ju stlačiť ako želé. Je to 100% víťazstvo. Áno, vedel som to. Tentokrát chcem milkshake. Mliečný koktajl. Dobre, je to jasné. Čo máme s jahodami? Čerstvé. Sú vhodné. Dobre, dám ich do mixéra. Potom pridám trochu mlieka. Tuto je. Ukazuje sa, že to nie je také zlé. Musím zapnúť mixér. Maximálny výkon a pozri sa na to. Proces je fascinujúci. Áno. Teraz budem potrebovať pohár. Ten je príliš malý. Väčší je lepší. Perfektná veľkosť. A všetko by sa malo naliať do tohto pohára. Áno. Perfektné. Hej, nie je zlé. Hej, na čo sa pozeráš? Choď a uvar si sám. Áno, žele cukríky. Mám ďalší skvelý nápad. Cukríky idú do mixéra. Teraz nalejem kolu. Bude to sem perfektne pasovať. Áno, presne tak. Teraz to môžeme zmiešať. Foj, čo je to za zápach? Myslím, že to vyhodím. Čo by som mal vymyslieť? Čokoláda sa zdá byť vhodná. Uvidíme. Vôňa je trochu pikantná. To je to, čo chcem. Musím to roztopiť. Dám to do hrnca a pridám trochu mlieka. Pozri na to. Roztopilo sa to tak rýchlo. Perfektné. Čokoládový milkshake je pripravený s malým korenistým nádychom. Nechám ho naliať do pohára a pridám slamku. Nezabudni na ozdoby. Nechám si túto cukrovú vatu a tento roztomilý obláčik. Presne navrch s touto slámkou. Perfektné. Ted, mám všetko pripravené. Chápem. Stačí roztopiť 3 čokoládové tyčinky. Bude to chutnejšie. Horí to. Počkej. Prečo? Zase do koša. Prečo som na to nemyslel na začiatku? Mám Fantu, Chupa Chups a zmiešal som rôzne príchute sódy. To bude dokonalý koktajl. Presne tak. Teraz slamku a som pripravený. Šéf-kuchár, pozri na to. Čo to je? Dobre, ani to nechcem skúsiť. A neruš ma. Zdobím svoj jahodový koktajl. Šľahačka bude hrozno a čím viac, tým lepšie. A čerešnička na vrchu. Tada.
Och, wow, čokoládový shake, obrovský jahodový shake. A čo je toto? Začnem s tým. Aká zvláštna chuť. Ani neviem, čo to je. Ale mne sa to nepáči. Pozrime sa na tento čokoládový shake. Chutné. Oblak je veľmi láhodný. Wow. Wow, super! Teraz vyskúšam samotný shake. Babi, prečo je to také pikantné? Wow. A ukázalo sa, že je to drak alebo niečo také? Och, babka, toto som od teba nečakal. Wow, aká krása. Potrebujem obrovskú slamku. Wow! Wow, šéf kuchár, vyhrali ste. Veľmi chutné. Áno, som skvelý kuchár. Čo je v mínom balíku? Čo je vnútri? Zaujímavé. Čo? Je to ešte lepšie, než som si myslel. Je to ozdoba do auta? Sakra, vyzerá to dobre. A tento kus tu? Potrebujeme, samozrejme, ružové disky. A teraz je kapota, taká mäkká. Celé auto bude ružové. Och, pozri, akú obrovskú mašľu mám. Len žartujem. Je to tiež pre auto. No, aká princezná bez žiarivých rias, však? A krásne pery. Mrkni na nich, kamarátka. Ako nádherne to vyšlo. Robí si zo mňa srandu, že? Moje auto by nemalo byť horšie. Presne tak. Všetko teraz objednám online. Hej, ty... Ďakujem. Vystrašil si ma. Takže, tu máš všetko, čo potrebuješ. Začneme valčekom a čiernou farbou. Ponoríme to do farby a ideme. Celé auto bude čierne. Och, áno. Vyzerá to super. Disk s lepkami a pár pirátskych vlajok. To je všetko. To je to, čo potrebuješ. Pár lebiek na kapote. Aj čurik, jam som. Aj samozrejme páska na oko a skutočné pirátske auto. To je všetko. Aká pekná farba. Môj obľúbený rúž. Čo? Hej, čo si to spravil so svojím autom? Ty si napodobiteľ. Nie, je to autorský dizajn. Ach, správne. Dobre, vybavím to pre teba. A tu sú moje nové koberčeky. Také mäkké. Je čas vyzdobiť auto zvnútra. Taká sladkosť, viac zajačích uší. Dám ich na volant. Palubná doska by mala byť tiež veľmi mäkká. Wow! A na ručnú brzdu a prevodovku mám tieto obaly, pár sponiek a ružové kocky. Len dokonalé. Páči sa vám to, pán jednorožec? Budete sedieť práve tu. A ako dobre som ozdobila pás. Teraz je moje auto jednoducho dokonalé. No, to je vtipné. Čo? Mia tiež ozdobila salón? Čo? Závisť? Nie. Presne tak. Mám niečo v mojom batohu. Pirátsku vlajku na zadné sedadlá. Oheň a aj pre predné. A namiesto volantu mám túto cool vec. Malá pirátska loď na prístrojovú dosku. Viac lebiek. A aj na zrkadla. A tu je môj pasažier. Ako sa máš, kostlivec? Čo jej poviem? A potom... Počkať. Dovidenia. Hej, Mike. Čo máš vo svojom aute? Čo je toto? Kostra, pomôž! Verila mi. Plác, pán kostlivec. Aká hrôza! Aké vtipné video! Oblial ju nutelou. Haha, super. Nabíjanie je na nule? Sakra. Ale pozrime sa do batohu. Toto sa mi zíde. Podám sem lano a pripevním naň tablet. Och áno, teraz je to skutočné kino. Chceš čipsy? Aj keď by to s tebou nešlo. Nemôžem, je to také smiešné. Takže ďalšia takáto fotka? Áno, vyzerám tak dobre vo svojom aute. Sme dokonalí jeden pre druhého. Páni, ach tak dobre. Čo?
Čo tam robí Mike? Sleduje videá s kostrou? Cool, do pekla. Nápad. Teraz uvidíme, kto je lepší. Stačí zbehnúť do obchodu. A tu je moja nová televízia. A teraz to nainštalujem do môjho krásneho rúžového kufra. Presne tak. Poď sem. Našiel som pre teba miesto. Perfektné. Potrebujeme miesta. Odkiaľ to môžeme sledovať? Tieto mäkčené stoličky sú akurát. Ako pohodlné. Už len zavolať kamarátky. Ponáhľaj sa. Ahojte, Tu, dievčatá. pici pukance. Pozrite, aké je to smiešné. To je správne, Pokračuj. Čo je to za hluk? Aké stretnutie tam majú? Pozerajú filmy? Na čalúnených stoličkách? To nebude stačiť. Je čas na tréning. Teraz zapnem svojho trénera. Hola. A teraz potrebujeme rozprestrieť jogovú podložku a ideme na to. Raz a dva, raz a dva. Ahojte, dievčatá, poďme spolu. Raz a dva, raz a dva. To je ono. Opakujeme po trénerovi. Čo sa tam deje? Trénujú. Je na čase prestať s tými hamburgermi. Ťažká krabica. Koniec koncov. Mám v nej športové vybavenie. Dám činky do kufra. Presne takto. A tie kettlebelly tam tiež. Ahojte, chalani. Ako sa Je máš? čas obchodovať. Áno, to je ono. Poďme dvíhať železo, aby sme nabrali svaly. Nezastavujeme sa. Hej, prečo? Zaostávaš. Neuvoľňuj sa. Na čo sa pozeráš? No tak ešte jedno. Ach, myslím, že si na mňa žmúrkla. Ahoj. Kate, čo robíš? Och, chalani. A aké svaly majú? Môžeme k nim ísť? Poďme. Áno. Ahoj, dievčatá. Dievčatá, čo robíte? No, teraz som zostala sama. Sú také ťažké. Zdá sa, že dievčatá ma opustili. Je to zle. Som taký sám. Hej, sorry. Hej, Kimia, prečo plačeš? Poď, chyťme vlak spolu. Poďme. Dobre. Už sa nám darí celkom dobre. Teraz. Počkajte ešte chvíľku. Pripravené. Chcem jedlo v tvare jednorožca. To je skvelý nápad. Už som niečo vymyslel. Prestaň, starka. Pripravím ten najchutnejší pokrm pre Lilian. Začnime. Potrebujem obdĺžnikový tvar. Používame ho na vyrezávanie obdĺžnikov z koláčov. Potom zostavíme koláč. Potom smotanu. Potom ďalšia vrstva. Assorted. Čakaj, Čo je to? Prepáčte, šéf kuchár, nechcela som. To je len trocha krému na vašom líci. Poďme to utrieť. Daj ruky preč z mojich líc. Dobre, chcela som len pomôcť. Cesto je hotové. Nalej ho do okrúhlej formy. Presne tak. Perfektné. Mas. Toto nalejeme trochu mlieka. Potom pridajme do mlieka čerstvé maliny. V mojej bunke mi vyrástli tiež nejaké čučoriedky. Krásne. Jacqueline, drahá, ako sa máš? Všetko je zlé. Môj koláč sa rozpadá. Čo mám robiť? Och, Zlatko, nie je dôvod byť rozrušený. Ticho. Uvidíme, čo šéf kuchár pripravil. Poď, pozri na to, Myslela som si, že sa ti to nepodarí. Teraz dáme čokoládovú formu na tortu. Ďalej položíme na vrch mini marshmallows a samozrejme M&M's. Zakrieme čokoládovým vrchnákom. Jednorožca som vyrobila z masticu sama. Mám všetko pripravené. Pozri. Ako pekné to je. Je to naozaj krásne. Si tak šikovný. Prestaň. Nedotýkaj sa ma. Dobre. Postaraj sa o môj koláč. Odkroj kus. Teraz urobíme roh a ucho pre nášho budúceho jednorožca. Pridajme trochu krému, rozotrieme ho po celom koláči a
pridať i viac detailov. Super, teraz budeme potrebovať lahodný sladký gel. A babička! A na čo je tá ihla? O nie, Jacqueline, žiadne injekcie nebudú. Neboj sa, je to na tortu. Vytlačíme viac farebný gel na celý koláč, aby hríva jednorožca bola dúhová. Fantázia, veľmi pekné. Jacqueline, čo robíš, zlatko? Och, vôbec ti to nejde dobre. Som pripravená ti pomôcť? Tu, to je môj voňavý cupcake. Naozaj? Ako super! Úžasné! Počkaj, mám nápad. Ukradnime kuchárke jedného jednorožca. Ani si to nevšimne. Vytlač krém na cupcake a položíme jednorožca na vrch. Lilian, vyskúšaj to čoskoro. Wow! Vy všetci ste urobili jedlo v tvare jednorožca. Ó, to je sen! Pozrite sa na to. Je to malý koláčik s čokoládou. Taký lahodný. Toľko M&M's a marshmallowy. Milujem to. Je ten jednorožec sám o sebe jedli? Chutná vec. Ach, ale čo tu? Taký krásny koláč. Obrovský jednorožec. Skúsme to. Wow. Och, to je malinový a čučoriedkový koláč. Lahodné. Páči sa mi to. Ďakujem, babička. Dobre. A čo tu? Skromné. Je to len košíček. Také nudné. No, vlastne nič nové. Nepáčilo sa mi to. Povedal som, že chcem jednorožca. Čo? To sme urobili. Čo je zle? Budem brať do úvahy Lilianine želania. Vyrežeme jednorožce formičkou na cesto. Odstránim prebytočné cesto a mám pripravené 3 hrnce. Teraz dáme rovnaký počet jednorožcov do každého. Potom do každej nádoby kvapneme potravinové farbivo rôznych farieb. Perfekt. Aký je problém? Došla mi fialová farba. Zvláštne. Použi fialovú cibulu, šéf kuchár. Červená cibula? Dobre, tak to asi dáme do hrnca. Fungovalo to. Skvelé. Ale čo by som mal robiť? Mám nápad. Už som uvaril špagety. Preložíme ich na tanier. Teraz ošúpeme uhorky. Perfektné. A teraz paradajky, uhorky. A pozrite, mám... prečo to nedrží? Čo robí Jacqueline? Otvorili sme balenie marmelády. Dobre, rozhádzala som všetko, ale hlavná vec je, že to treba byť... Reštak na rôzne farby. Úžasné. Teraz budem potrebovať obrovské balenie Hubba Bubba. Och, áno. Túto žuvačku mám veľmi rád. Je tam toľko prúžkov. Teraz to len potrebujem vytvarovať do tvaru jednorožca. Výborne! Pridáme to sem a tamto tam. Pozri, mám žuvačkového jednorožca s marmeládami a rohom a s kornútkom. Už dokončujem svoje jedlo. Nastrúhaj syr na cestoviny s jednorožcami. Presne tak. Ty vidíš? Lilian, skús to. S radosťou. To je lepšie. Aké krásne. Pozri sa na tieto jednorožcové špagety. Zaujímalo by ma, či sú samotné jednorožce chutné? Nie je to zlé. Skúsme jednorožca. Je to láhodné. A čo tu? Zeleninový jednorožec so špagetami tiež. Nie. Nechcem zeleninu. Ďakujem. Čo je to? Dovol mi to skúsiť. Sú to marmeládové špagety? Vyzerajú chutne, ale kto vyhral? Nie, tu nie je žiadny víťaz. Nepáči sa mi to. Prosím, urob mi jednorožca. Lilian, už nerozumieme, čo potrebuješ. Mám nápad. Urobím koláč. Už to mám pripravené. A kde môžem zohnať jednorožca? Jacqueline mi pomôže. Ahoj, Jacqueline. Môžem si požičať tvojho jednorožca? Dobre, podrž. Skvelé. Položíme jednorožca na koláč. Ako vzrušujúco to dopadlo. Mám všetko pripravené. Šéf kuchár, čo ste vymysleli,
No, ten nápad je príliš jednoduchý. Ukážem ti niečo lepšie. Odkroj kúsok torty. Teraz na toto miesto dáme jednorožca z marcipánu. Presne tak. Je to také roztomilé. Fúha, tortu je taká lahodná a som taký hladný, že ju chcem ochutnať. Nepochyboval som, je taká chutná. A teraz, čo sa stalo? Dobre, viem. Mám pripravenú ďalšiu figurku jednorožca. Pozri, aká je roztomilá. Položíme ju na vrch. Osviežil som sa a nič som neuvaril. Čo mám robiť? Počkať, mám nápad. Vezmem hotovú tortu. Vidíš? Hotovo? A potom na ňu nakreslím smajlíka a potom vložíme roh a posypeme rôznofarebnými posypkami. Hotovo. Myslel som si, že som to urobil tak dobre. Prajem ti dobrú chuť, Lilian. Wow! Viac riadu v tvare jednorožca? Aká je to krabica? Dobre, začnime týmto koláčom. Hore je hračka jednorožca a samotný koláč je lahodný. Páči sa mi to. Čo je tu? Aké roztomilé jednorožce. Mali svoj koláč a išli spať. Vyskúšajme to. Mňam, to je lahôdka. Som plný, ale otvorme si aj túto krabicu. Čo to je? Kornútok waflový? Nie, urob to znova. Toto nenechám tak. Nie, Lilian. Prepáč. Picho, ty si úplne šibnutý. Wow! Je to celý vedro Malteser s cukríkov. Ale počkaj chvíľu. Pozri sa na to. Mike má celé vedro a Edard má obrovské vedro. Ježiš, neuveriteľné. Začnime so stredou. Prečo mám ten najmenší? Viem, mám špeciálnu trubicu. Môžem vysať všetky sladkosti a ani si nezašpiním ruky. Jednoduché a chutné. Skvelé! Dobre, poďme! Dobre, teraz som na rade ja. Mám tiež niečo. Pozri sa na to. Skvelá vec s toboganom. Byť schopný rýchlo zjesť všetky loptičkové lákadlá. Bude to neuveriteľné. Naozaj zaujímavé. Ukážem ti. Dal som dokopy obrovskú šmiklavku. Teraz sem vložíme kľúč s teasermi. Hej, pozri sa, ako to ide. Je to taká zábava! Pomoc, Lex! Spravme to znova. To je skvelé. Dobre. Úžasné. Dukelu. Čo to bolo? To je pre teba. Peklo ti. Wow. Myslím, že to je všetko. Samozrejme, trochu smutný, kámo. Má svoju šancu. Poď! Áno! Hej! Skúsim to! Sú tak obrovské! Aké je to chutné! Neviem. Čo? Chceš, aby som sa podelil? S tebou? Čo? V žiadnom prípade! Je to moje! Určite nemám Prikývol náladu som. deliť sa. Dobre, vezmem si všetky Maltesers. Musíme vyrezať správny otvor do stola. Potom sa mi to podarí. Pomocou nášho plameňa vypáliť to? Čo? Čo? Čo je s Keiji? Tak je to? Streda! Už si jedla! Jill! Ako sa voláš? Museli ste sa podeliť. Tento môžeš dokončiť ty. Wow! Aké malé balenie cereálií! Och, Streda má štandardné a Annan má jedno. Pozri sa na to. Obrovské balenie cereálií. Neuveriteľné. Začneme s tebou. Prišiel som na geniálny nápad. Môžem jesť cereálie z malého
z malého taniera. Nalejme ich do tvojej misky. Je to tak? to geniálne však. Najprv ideme na to s cereáliami. Potom na to naliať nejaké mlieko. Toto bude naozaj chutné. Mali by sme to vyskúšať čo najskôr. Ide sa na to s lyžičkou. Mňam! Ale len malé jedlo a rýchlo. Ach, prestaň sa smiať. Upracem sa. streda. Samozrejme. Už som si pripravil tanier a lyžicu. Prevrtaj Miska mlieko. na zahraničné cereálie. Prebor. Nechcem si zašpiniť ruky. Ach, aké sú chutné. Dobré, Och, aj dobratosť. keď sú Chcem ešte farebné, niečo. O môj Bože. Dovidenia. Je to tvoja šanca. A to idem zjesť Ahoj, Kina. tento obrovský koláč. Budem pripravený. Máš pravdu. Ďakujem. Čo? No, kúpeľňa mi určite vyhovuje. Nemám obrovskú misku, ale mám obrovskú vaňu. Nalejem mlieko rovno tam. Určite mám dosť na to, aby som naplnil celú vaňu. Toto je posledná vec. A teraz tam môžeme dať naše cereálie. Pokojne, aby som sa tam zaplával. Poďme dnu. Ó, áno. Môžeme sa okúpať. Osviežte sa. Nedusme sa a dajme to na. dobre. Zaujímavé. Je to také dobré. Dagdy chce niečo? Skús to. Oh, aká malá šiška. Je menšia ako zrkadlo v stredu zo zlata. A má normálnu. A Mike má obrovský donut. Pane Bože, Wednesday má zasa najmenšiu porciu. Prestaň sa smiať. Začnem prvý. Môj donut je chutnejší ako všetky vaše. Spojené. Práve sme to rozdrvili. Fungovalo to. Stalo sa to plochým. A teraz je to väčšej veľkosti. Vynikajúce. Naozaj sa mi to páči. No. Tak, myslím, že to je všetko. Teraz je rad na Môj Annie. dildo na mňa čaká. Je také roztomilé. Pozri na moje pery. Sú také krásne. Mike, čo robíš? Nebudem ťa boskávať. Prepáč. Tie posypy sú výborné. A teraz je čas na donút. Úžasné. Chcem zjesť všetko. Mňam, mňam, mňam. Wow, teraz som na rade ja. Moja šiška je taká obrovská. Musíme to zmerať. Neviem, na čo myslíš. Aj deň sa je to. Nechcem dostať ten deň. Spínavé! Poďme narezať malý kúsok. Super! Poď! Aké lahodné. Ešte jedno. Mike, musíš si pohnúť. Už ma unavuje čakať. Ponáhľaj sa! No, tak to bude. Nepotrebujem nikoho, iba svoj donút. Nahradí to môjho brata. Priatelia, pri všetkých Nevedel jedlách. som, že sa to skončí. Môj obľúbený donút.
Jeho jedlo po 100 vrstvách. Pamätáte si nás? Ubehlo 100 rokov, Mike. Ďakujem, že si so mnou. Jeden otoč nového stromu. Čo sú tieto tlačidlá? Toto vyzerá zaujímavo. Áno, pane! Na to zatlačiť? Čo sa deje? Ó, pozri na to! Je to malá čokoládová tyčinka. Ach, tajný food je taký roztomilý. Poďme to skúsiť. Lahodné. Milujem čokoládu, ale nie je tu nič viac. Čo ak stlačím tlačidlo znova? A teraz som na rade. Stlačím tlačidlo. Jej. Je to čokoláda, ale je určite väčšia. Odstraňujem obal a musím čokoládu nakrájať na malé kúsky. Používam na to nôž. To je všetko. Lepšie. Viete čo? Napadla mi jedna myšlienka. Môžem si vyrobiť svoju vlastnú malú truhlu. Bude z čokolády. Pozrite, aké je to roztomilé. A teraz chcem to skúsiť. Pozrime sa! Toto je láhodné. Chcel by som mať takúto kávu pre seba. Mike, teraz si na rade ty. Och môj Bože, och môj Bože, och môj Bože, och môj Bože. Čokoľvek povieš, Wednesday. Nič nevidím. Letí niečo k nám. To je... Meteor letí z oblohy, správne? Och, je to také nebezpečné. Zachráňte sa. Dievčatá, čo by sme mali robiť? Viete čo? Musíme vytiahnuť naše sušiče vlasov a namieriť na čokoládu, aby sa rozpustila. Tvoj sušič na vlasy je nič. Hádzať vodou, to je lepšie. Skry sa pod dážnik. Toto je tak super! Čokoládový dážď! Môžete začať s prípravou. Najprv si musíte urobiť make-up. Každá z vás má svoju sadu. Môj make-up je úžasný. Rada ho robím. Som profesionál? No, myslím, že mám najlepšieho vizážistu. Jasné, úplne mu dôverujem. Federico robí neuveriteľný make-up. Aj ja mám make-up. Uvidíme. Čo sa tu deje? Pastelky? Super! Premením ich na púder. Perfektné. Teraz potrebujeme žuvačku. Vyfúknuť bublinu malú a namočiť ju do púdru. Teraz na moju tvár. Teraz je tón rovnomerný. Teraz pridajme nejaké farby. Kreslenie krásneho vzoru na čelo. Perfektné však. A s čím si prišiel ty? No, mám lepší nápad. Najprv si upravím obočie. Mám na to špeciálny prístroj. Teraz moje myhalnice. Wow. Nie je to super? Molly, čo ty? Nemusíš sa o mňa báť. Mám Federika. Trochu trblietok. To je oveľa lepšie. Och, už to mám. Potrebujem aj očné tiene. Och, rybička, veľmi pekne ďakujem. Skvelé. Teraz vytvorme nejaké bubliny.
zanechá to krásny vzor na mojej tvári. Wow, videl si to a mám perlový náhrdelník. Prišla som s lepším nápadom. Nalepím si tieto perly na tvár. Pozri, aké jemné to vyzerá. A čo, Molly? Federico, vymysli niečo aj na oči. Samozrejme, slečna Molly. Zlaté kamienky vám budú dokonale sedieť. A mám ďalší nápad. Zväčším vám pery. Pár minút a voilà. Federico, čo si urobil? Ja viem, ako to opraviť. Choď preč odtiaľto a žiadne peniaze. Čo ešte môžem urobiť? Viem. Vezmime si rúžu. Voní tak dobre. No, čo si myslíš o mojich perách? Nie zlé, ale môj lesk na pery je oveľa lepší. Dievčatá, všetky vyzeráte úžasne, rovnako aj váš make-up. Napíšte do komentárov, ktorý sa vám páči viac. Teraz je čas na nový účes. Už si na všetko myslela? Ach, Sophie vie, rozhodla sa experimentovať s rúžovými copíkmi. Skvelá voľba, Sophie. Viem, ďakujem, ale to nie je všetko. Pridám trochu trblietok. Chcem, aby sa moje vlasy leskli. Wow, teraz nejaké šperky. Pozri sa na tie mušle. Vyzerá to perfektne na mojich vlasoch. Ako sa ti to páči? Vieš to urobiť lepšie? Samozrejme, mám svojho osobného kaderníka. Danny, daj mi vlasy mojich snov. Potrebujem viac zlata. Samozrejme, ešte to zhoršuje. Och, bude to také krásne, slečna. Rozotieram to rovnomerne. Teraz? Takmer tam? Viem, čo urobím. Nechám si ostrihať vlasy tejto morskej panny. A samotná morská panna. Nie je to úžasné? Dala som si to na vlasy. Aj nie erbídula snor, era môj vrkočí ako veľký dlhý chvost. Nie je to skvelé? Och, prepáč. Danny, všetko pokazíš. A čo Liv? Slečna Molly, vyzeráte úžasne. Leo, vyzeráš tiež neuveriteľne. Je to skvelý účes. Sluší ti, úžasný. No, prejdime k vašim outfitom. Poďme. Dievčatá, určite potrebujete krásny outfit? Máte nejaké nápady? Sophie a Molly majú veľké šatníky, ale páči sa im jedny šaty. Och, roztrhnete ich. Kým sa dievčatá hádajú, idem ich vystrašiť. Wow, to bol vážny ťah, Liv. Nemyslela som si, že si niečoho takého schopná a vzala si šaty pre sebe. No, dievčatá, je tu nový outfit, ktorý sa vám páči. Vyskúšajte si ho. No, som pripravený hodnotiť súťažiaci. Wow, to je Molly? Vyzerá nádherne. Ten zlatý outfit, jej vlasy. Trochu to prehnala so zlatom. Myslím, že som alergický. Nie!
Čo? Nie? Ako sa opovažuješ? Ach, to je Sophie. Je taká roztomilá, vyzerá skvele. Otoč sa. Spadla si? No, to sa stáva každému. Ale bavila som sa. Bolo to vlastne veľmi smiešné. No, kto je ďalší? To je Liv. Čo povieš? Si taká krásna! Som šokovaný! Nevedel som, že môžeš byť taká krásna! Určite si získala moje srdce a táto koruna, víťazstvo je tvoje! Ďakujem. Ale nie je dôležité víťazstvo, ale moja láska k tebe, Richard. Máme nový pár. A Sophie a Molly bojujú o korunu ako obvykle. Zlomia ju. No, to je všetko. Obe ste na vine, dievčatá. A Liv a Richard žili šťastne až do smrti. Wow, teraz má každý svoje vlastné akvárium. Sú také super a veľké, ale moje je lepšie. Aha. A čo je toto? Fuj! Truhlica s pokladom. Pozrime sa, čo je vo vnútri. Wow, pozri, aké sú tieto kamene krásne. Určite to potrebujem v mojom akváriu. Sú tak krásne. Môžeš tiež použiť lano na niečo z neho vyrobiť, ale potrebujem to trochu ozdobiť. Aha, áno, beriem rúžovú farbu. Presne tak. Teraz je to oveľa lepšie a oveľa krajšie s flitrami. Wow! Toto je preto ideálne miesto. Pozri! O čo tu ide? Čo sa deje? Toto, môj drahý, sa nazýva veda. Pestujem kryštály a sú oveľa krajšie ako tvoje kamene. Áno, je to hotové. Pozri, aké sú krásne. Ach áno, a budú presne tu, na najviditeľnejšom mieste. Krása. Tak čo tu ešte máme? To je veľmi užitočná sieť. Nechám to tu ako dekoráciu. A videla si toto? Pozri, akého krásneho delfína mám. Bude visieť práve tu. A tu sú nejaké nádherné mušle. Všetko pre moju malú morskú pannu. Páči sa ti to, Zlatko? Samozrejme, že áno. Wow, choď plávať do svojho akvária. Čo robíš? Nie, vráť mi to. Vráť mi moju bábiku. Zľakol si sa mojej hračkárskej žraloky. Aký plútva. Mám nápad, moje akvárium bude strážiť skupina žralokov a sem zavesíme toto. Budem mať všetky dekorácie aj tu, len lepšie. Tak pozrime sa, čo ešte mám. Aká krása. Perfektná dekorácia pre morské dno. Wow. Milujem to. Nechám to hneď vo vnútri. Všetko. Wow. Hej, zopakoval si všetko. Dobre, pozri, čo ešte mám. Skutočná pokladová mušľa. Ach, áno, musíme všetko zariadiť tak, aby sa malá morská panna cítila pohodlne vo svojom akváriu. Presne tak. Ach, toto je tak krásne. A čo je to za strašný hluk? Áno, máme skvelú kapelu. Pozri sa na posteľ, ktorú som pre teba pripravil. Wow. Pozrime sa. Práve tu. Páči sa ti to? Aha. Nechaj ma to dať dovnútra. A teraz tu je truhlica s tvojimi vecami. Sadni si a urob si pohodlie vo svojom novom domove. To je tak krásne. Nezabudni zavesiť šperky. A práve tu sedí.
Urobil som to veľmi dobre. A všetci vyzerajú tiež dobre. A toto, videli ste to? Bude to skutočná skriňa s oblečením. Dám ju sem a zavesím jej chvosty. Perfektné. Tu, páči sa ti to, moja malá morská panna? To je ono. No, mám to lepšie. Nie, počkaj, mám. Napíšte do komentárov, ktorá izba malej morskej panny sa vám páči najviac. Mám nápad na novú izbu. Áno. Urobíme z nej skutočnú kuchyňu. Súhlasíš? Toto je tvoja chladnička s potravinami. A videla si našu novú kuchyňu? Áno. Takže, na your bridge honor, vidíš. No, mám lepší nápad. No, kuchyňu už nepotrebujeme. Urobíme z toho skutočný bar. Dovol mi dať toto akvárium do môjho akvária. Teraz nezabudni na barové stoličky a bezpečnosť, aby bol poriadok. Skvelé. Úžasné. A potom, ak trochu zažartujeme. Áno. Dovol mi to položiť sem. Au, to bolelo. Čo si urobil? Pichlo ma to. Pozri, stôl sa perfektne hodí. Teraz nejaké dekorácie. A stolička. A ešte jedna pre tvojho hostia. To je také milé. Milujem to. To je tak nudné. Ako v škôlke, alebo čo? No, mám najpít. Malé, zubaté prekvapenie pre náš morský pár. Nie. Je to Beka. Wow. Takže máme ďalšie prázdne poschodie. Musíme ho zaplniť a bude to jednoduché. Tu budeme mať oddychovú miestnosť. Položíme túto stoličku sem a pridáme aj nejaké dekorácie. Perfektné. Tu je stôl a nezabudni na reproduktory, televízor a moja malá morská panna je pripravená relaxovať. A pozerať jej obľúbený televízny program. Hej, prestaň. Dobre, takže budeme mať pohovku, malé kreslo a stôl s kvetmi v tvare korytnačky. Tu je kútik pre kreativitu a ty si taká umelkyňa, malá morská panna. Viem to. Si dobré dievča. A strecha domu je hotová. A čo? Mali by sme ju ozdobiť. Myslím, že hviezda by bola skvelá. Nie, mušla je lepšia. A budeme mať túto zábavnú malú hojdačku, aby sme sa mohli presúvať z poschodia na poschodie. Dobre, budeme mať aj takú šmykľavku a je lepšia ako tvoja. Máme to hotové, teraz môžeme v pokoji upratovať. Áno, poďme najprv do kuchyne. Taxík je tu. Naša kára je pripravená vyraziť. Morské koníky ťa odvezú, kam len chceš. A tu je náš. Pozrime sa na tieto akváriové domy pre malé morských panien od hora nadol. Obývačka Rebeky obsahuje televízor, reproduktor a krásnu stoličku. A pozrite sa na obývačku Belly plnú kreativity. Teraz na druhom poschodí má Rebeka bar. Je to skvelé miesto na trávenie času s priateľmi. A Bella má malú kuchyňu na večierky, ale pozrite sa na ich spálne. Sú také svetlé a jedinečné. Každá morská panna má svoj vlastný štýl. Ktorý dom sa vám páči najviac? Napíšte do komentárov. Je čas ísť na našu šmíklavku. Super! Úžasné! Aké pohodlné je takto zísť na nižšie poschodie. Wow. Zábava. Šľapkanie vody.